Vítame vás pri sledovaní videa My športujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Futbalisti Realu Madrid remizovali v domácom zápase 35. kola španielskej La Ligy s FC Sevilla 2-2. Bielý balet tak nevyužil šancu sa dotiahnuť na vedúce Atletico Madrid. Bodík pre Real zachránil v nadstavenom čase Eden Hazard. Futbalisti AC Milano zvíťazili v nedeľnejšom šlágri 35. kola talianskej Serie A na ihrisku Juventusu 3-0. Vďaka tomuto triumfu poskočili na tretie miesto tabuľky. Bodovo sa dotiahli na Atalantu, štvrtý je Neapol a na piatej pozícii aktuálne Juventus Turín. Darko Milanič už nie je tréner futbalistov Slovana. Vedenie klubu ho s okamžitou platnosťou odvolalo po nedeľnej prehre 0-1 z DAC Dunajská Streda v dueli 8. kola nadstavbovej časti futbalovej Fortuna Ligy. Po tomto zaváhaní sa majstrovské oslavy Slovanu prekladajú. Trenerská otázka je podľa vyjadrenia klubu v štádiu riešenia. Po nepodaranom derby so Spartakom sa v médiách už spomínalo v tejto súvislosti aj meno Vladimíra Vajsa staršieho. Peter Sagan v drese Bora Hansgrohe obsadil 5. miesto v druhej etape 104. ročníka pretekov Giro d'Italia. Z víťazstva sa tešil Belgičan Tim Merlier a na 2. a 3. mieste skončili domáci pretekári Giacomo Nizzolo a Elia Viviani. V celkomom poradí patrí aktuálne Petrovi Saganovi 51. pozícia. Koncom minulého týždňa prišla informácia o tom, že prvý oblastný futbalový zväz anuloval svoje súťaže. Toto rozhodnutie sa zrodilo na pôde OBFZ Dunajská Streda. Takýto scenár Trnave zatiaľ nehrozí a sám predseda oblastného futbalového zväzu Trnava Vladimír Hrácho potvrdil, že na zväze sú za to, aby sa sezóna dohrala. Jednoznačné stanovisko však neprevláda vo všetkých kluboch. Hrať chcú síce všetci, to je jasné, ale chcú hrať za optimálnych podmienok. To znamená s dostatočnou tréningovou a zápasovou prípravou. Viac sa dočítate na stránke mytrnava.sme.sk. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.